Vieme, že chcete čo najrýchlejšie písať kód v TypeScripte. Ukážeme si, čo na to budeme potrebovať. Budeme potrebovať Node.js, čo je JavaScriptové behové prostredie založené na JavaScriptovom motore V8 od firmy Google. Tento motor sa nachádza aj v prehliadači Chrome. Budeme samozrejme potrebovať TypeScript. Ten si nainštalujeme potom vďaka tomu Node.js, ktorý nám nainštaluje aj manažer NPM. Takto ten TypeScript globálne nainštalujeme a takto sa používa kompilátor. Aj keď presnejšie by sa malo hovoriť o transpilátore. O tom si povieme niečo neskôr. Budeme používať túto knihu TypeScript Hlboký ponor. Autor je veľmi aktívny na Stack Overflow. Má tam najviac odpovedí. Táto kniha je zdarma. Takže budeme v dobrej spoločnosti. Ja používam terminál Hyper. Nie je nutný, ale mne sa maximálne páči. Je mi sympatický tým, že bol vytvorený pomocou webových technológií JavaScript, CSS a HTML. Je 15 hodín. A budem používať ako editor Visual Studio Code. Otvorím si teda ten môj terminál Hyper. Ja mu hovorím krvavý terminál, za chvíľu pochopíte prečo. Vytvorím si tu priečinok TypeScripto. Tu vidíte tú krv. To je vďaka pluginu TypeScriptko. Presuniem sa do tohto priečinku. Otvorím si tu Visual Studio Code. Stačí mi napísať kód a bodka. To mi otvorí aktuálny priečinok, ale ešte predtým si globálne nainštalujem ten TypeScript. I skratka nainštaluj globálne TypeScript. Ukážem si, alebo ukážem vám za chvíľu, aké verzie nódu NPM používam. Takže Node verzia 12.3.1, NPM verzia 6.9.0 a TypeScript tu mám 3.5.1. Tak teraz už môžem prejsť do toho VS kódu. Už som tam bol. Ukážem si, alebo stále hovorím, ukážem vám, aké používam rozšírenia. Používam rozšírenie, ktoré je celkom užitočné. Zafarbí mi k sebe patriace zátvorky rovnako farbou, aby to bolo prehľadnejšie. Toto rozšírenie používam kvôli tomu, aby som mohol použiť túto cyberpunkovú tému, ktorú vidíte. Live server, aby som mohol používať protokol HTTP pre HTML stránky, kde je samozrejme JavaScript. A rozšírenie Quokka.js, aby som dostával výsledky kódu priamo v prehliadači. Tu vidíte výsledok stovku. To by bolo všetko. Ukončíme túto časť tak, že si vytvoríme súbor 1.ts. To je koncovka, TypeScriptová koncovka. A
napíšeme tu nejakú premennú, let názov a dáme tam TypeScript slovenský. A keď sa pozrieme na typ tej premennej, vidíme, že TypeScript implicitne, bez toho, že by sme to povedali, zistil, aký je typ premennej. Je to reťazec. No a môžeme to teraz skompilovať. Uložím to command S, presuniem sa do toho hyperu. Mohol by som používať aj vstavaný terminál. Ctrl L, všetko vymažem. Dám TSC. A pozriem sa, či to fungovalo tak, ako som očakával. Nepribudol mi tu žiadny súbor, takže nefungovalo to tak, ako som očakával, pretože TSC sa môže používať, ale nemáme ešte vytvorený žiadny konfiguračný súbor. Takže keď to chcem v tom stave, akom som teraz, spustiť, tu mám všetky možnosti, tak musím napísať tsc1.ts. A teraz by to už malo byť v poriadku. Vidíme, že nám tu pribudol súbor 1.js, ktorý má miesto let var, pretože defaultne je prednastavená staršia verzia JavaScriptu, do ktorej sa náš TypeScript kompiluje. Týmto by som mohol túto úvodnú lekciu ukončiť.